cesta za tým môjim snom začala už úplne v úplnom detstve, kedy som bol veľký fanúšik rádia a strašne som sníval o tom, že by som mohol niekedy moderovať v rádiu. Takže ten sen o tom bol každému, komu by som bol povedal v tom období, keď som to povedal treba s mojim rodičom alebo bratovi, že by som chcel byť moderátor v rádiu, tak ten sen bol nerealizovateľný. A tak som sa rozhodol pre taký kompromis a v polovici 80-tych rokov som si urobil diskotékarské skúšky, lebo vtedy ste potrebovali mať isté diskotékarské osvedčenie, ktoré vydal štát. Aby som vôbec mohol robiť verejne diskotékara, tak sa vtedy za komunistov hovoril v pozícii DJ. A v 85. roku som úspešne zložil tie skúšky a začal som v kluboch SZM, to bol Socialistický zväz mládeže, a robiť diskotéky pre mladých ľudí, ktoré trvali väčšinou od 18 do 22 hodiny a kde som proste z plátni alebo úplne na začiatku aj z magnetofónových pások hral najnovšiu hudbu, ktorú som si proste nahrával z rakúskeho rádia Eredraje, alebo sa mi podarilo treba na tzv. Ilegálnych burziach gramoplátni kúpiť si plátne zahraničných interpretov, ktoré sa tam dali zakúpiť. Takže ten môj sen, keďže som vedel, že to v tom rádiu asi nepôjde, tak som sa uspokojil tým, že robím DJ-ka v kluboch. A to bola celá tá moja éra, že som v 80-tych rokoch začal robiť tých klubov DJ-ka a išlo mi to veľmi dobre. Neskôr som sa z tej mojej rodnej dediny dostal do bratislavských v tom čase veľmi vychytených podnikov, ako napríklad Junior Hotel Sputnik alias CKM, ktorý bol veľmi navštevovaný vonku. Pred týmto klubom boli vždy obrovské rádio ľudí každú piatok, sobotu, kde mládež bratislavská čakala, či sa tam dostane dnu a ja som tam robil disc jockeya. A potom som hrával aj v iných podnikoch, ktoré boli v tom čase veľmi navštevované, takže robil som disc jockeya v kluboch. Nevýhoda tohto povolania, okrem toho, že ma ohromne bavilo uvádzať tie pesničky, robiť tam náladu a našiel som tam veľkú satisfakciu. Ale ak to malo nejaké nevýhody, tak to bolo to, že sa jednalo o prácu, ktorá bola výhradne v noci. Čiže vždycky to bolo také, že ste nikdy nevedeli, že kto za vami príde s nejakou hudobnou alebo inou požiadavkou, či ten človek nie je ozbrojený, či ten človek nie je agresívny. Bolo to dosť nebezpečná fúra nás, ktorí sme boli disc jockey, máme z toho obdobia aj nepríjemné spomienky. Paradoxne ako chlapec som chcel odtiaľto vypadnúť, lebo sa nachádzame v Svetom Jure v dedine, odkiaľ pochádzam a chcel som bývať veľmi v Bratislave, lebo som tu vnímal cez tie možnosti robiť disc jockeya v klube, v bároch, proste tu na tejto dedine bolo veľmi limitované možnosti na tú moju realizáciu. A teraz, ak som človek po 50-ke, tak som si proste znova našiel cestu sem, do tejto mojej rodnej dediny, trávim tu veľa času jednak na tejto chate, ktorá mi veľmi prirastá k srdcu. Rádi sem chodívame nielen proste pracovať, ale aj si grilovať, stretávať sa s kamarátmi, chodívať do lesa veľmi často a veľmi radi. A okrem toho som si tu našiel znova partiu z detstva, z tejto dediny, odkiaľ som, že tu hrávame futbal, taká partia starých pánov každý týždeň, keď teraz momentálne v tomto období máme obmedzené tie možnosti športovania kolektívneho, ale áno, veľmi som si našiel cestu a dokonca mám taký sen, že by som chcel tú jeseň života prežiť opäť tu na v tomto Svetom Jure, v tejto dedine. Okrem toho vo voľnom čase veľmi radi chodívame s manželkou na bicykel. To sme si tiež tak našli cestu až v zrelšom veku a takisto máme hobby, že veľmi radi cestujeme. To znamená, že vždy, keď sú nejaké možnosti, tak radi spoznávame nových ľudí, nové krajiny. A toto je taká aktivita, ktorá, čo sa týka tých voľnočasových, mimopracovných záležitostí, nás aktuálne tak najviac baví. Toto je kľúčové miesto mojho detstva, takzvaný Majales. Táto lúka bol niekedy pre mňa ako pre chlapca ten najťažší možný lyžiarsky svah. Každú zimu sme sa chodievali, bol tu vlak, bolo tu osvetlenie, bol tu vymerne moderný lyžiarsky areál a
spustiť sa odtiaľto z vrchu bolo pre mňa niečo nevidel. Ani neviem, či som sa vôbec niekedy spustil z vrchu. Vždy som tak radšej zošľapal do polky a odtiaľ som sa spustil, lebo odtiaľto z vrchu chodili len tie najsilnejšie a najväčší chlapci z našej obce. Takže toto je ten Majales, toto je to lyžiarske stredisko, ktoré pre mňa bolo celú zimu mimoriadnym lákadlom a trávil som tu veľmi veľa času. Polejeme tento rok prvé, čo sme posadili, a to sú redkvičky. Takže to je prvá sadzba v následujúcich dňoch. Príde proste cukina, rajčiny a také tie bežné veci, ktoré zvládame sa o to s manželkou postarať. Na začiatku 90. rokov som robil lyžiarka v tých bratislavských kluboch, ale teda ten nočný život, to ponocovanie a vôbec to prostredie nebolo úplne optimálne. Preto som s veľkou vďakou privítal, že asi v polovici 90. rokov v Bratislava v okolí existovalo rádio Ragtime. Išlo nezávislé rádio, ktoré nemalo nejakú válnu počúvanosť, ale hrala sa v ňom výborná hudba, väčšinou nezávislá klubová hudba. A dostal som tam ponuku ísť robiť moderátora. Viac menej som tam robil zadarmo, ale to v tom období vôbec nebol nejaký kľúčový faktor. Bol som šťastný, že môžem mať vlastný program, že som tam vysielal a že som sa stal súčasťou kolektívu legendárneho Rádia Ragtime. No však potom z Rádia Ragtime moje kroky viedli do spoločnosti Fanmedia, ktorú ovládal Boris Kolár. A ten ma oslovil a začal som tam pracovať ako hudobný dramaturg, ale najmä som začal byť moderátor v niekdejšom rádiu B1, to už je neexistujúce rádio. Išlo rádio, ktoré hralo oldies hudbu. Už keď v roku 2006 Boris Kolár predal časť tejto spoločnosti istému podnikateľovi a vzniklo rádio Jemné melódie, kde som bol úplne od začiatku ako hudobný dramaturg, som vybral tú hudbu a bol som súčasťou celého toho kreatívneho procesu, ako vznikalo rádio Jemné melódie. To znamená, že sme vyberali názov rádia, hudobný formát. Neskôr do našeho portfólia pribudli ešte ďalšie rádia, aktuálne je to rádio Vlna, kde tiež pracujem ako hudobný dramaturg a už nepracujem pre Jemné ako moderátor, ale pracujem pre rádio Vlna ako moderátor. Mám tu vlastný program, ktorý sa volá Hity overené časom a ich hudobné príbehy, ktorý beží každú nedeľu večer od 18. do 21. Má úžasnú počúvanosť, je v tom čase druhý najpočúvanejší program v krajine a môžem sa deliť už 5. rok s poslucháčmi o hudobné príbehy a radím hudbu aspoň podľa odozvy. Má tento program veľkú popularitu a predovšetkým ma veľmi baví vysielať a pripravovať tento program. Naladené máte Rádio Vlna, až do 9. večer si budeme hrať hity overené časom a ja k ním pridám hudobné príbehy. Moje meno je Flebo, majte s nami príjemný večer.